Neodchádzajte, za chvíľočku uvidíte celú dielňu, všetky procesy. Tomáš nám to ukáže, vysvetlí a prevedie nás celou spolu so svojou firmou. Dáme si rovnú kohútik a nabík. Koniec. Dobre, super. Toto sa mi páčilo. Čaute všetci, vítam vás v mojej novej show. Rád by som vám predstavil môjho nového hostia, ktorý bude. Tomáš je umelec telom aj dušou. A preto som rád, že ma prijal vo svojej dielni. Pri Prešove, v Drienovskej Novej Vsi. Je to magické miesto plné toho najkrajšieho dreva, akého si viete predstaviť. Tak... Ahoj, Slavo. Čau, Tomáš, som rád, že som mohol prísť do tohto krásneho priestoru. Vítam ťa u nás v našom stôločenstve dreva. Stôločenstve dreva, áno. Umenia. Povedz mi niečo o sebe, prosím. Skáďa pochádzaš a prečo sme v Drienovskej Novej Vsi? Pochádzam z Prešova. Ja som sa narodil v Prešove. Žil som viac menej celý život, kým som sa neoženil a nevybudoval v Kendiciach. Študoval som takisto v Prešove a tak som si našiel manželku a tak sme sa presťahovali do Kendíc a preto som v Drienovskej, pretože Drienovská je vedľa Kendíc. Krásny zároveň areál, ktorý má veľmi peknú atmosféru a súznie s tým aj, čo my robíme, čomu sa my venujeme. Áno, tento areál je veľmi pekný, lebo prechádzal som cez okolo krásnej tejto tehelne. Je tu nejaká nová, moderná výstavba? Áno, toto je, my sa nachádzame práve v areáli starej tehelne, ktorá kedysi tu produkovala tehly a bola zdrojom vlastne tehal pre celé asi východné Slovensko. A je to také už len torzo z tej tehelne a my sme v jednej z budov, ktorá ešte je zachovaná a má naozaj aj zvonku, aj vnútri celý areál veľmi peknú energiu a dobre sa nám tu funguje. Ja viem, mne sa to páči, lebo v New Yorku by za to dali Mailand. Nielen v New Yorku, aj u nás v Bratislave takéto priestory vyhľadávajú a vedia si vážiť a dávajú im ešte druhý život doslova. Takže mi povedz, keď si sa narodil v Prešove, tak predpokladám, že máš minimálne hudbu v krvi. Čiže od malička bolo jasné, že budem asi hrať na gitaru. A tak od 11 som začal hrať na gitare, čo ma drží dodnes, lebo to je moje drevo, s ktorým som ja začínal. Toto drevo ťa priviedlo k tomu. To je prvé drevo presne, ktoré som mal. To bolo takéto umelecké možno, čo možno odštartovalo aj nejakú tú moju kreatívnu časť mňa, možno umeleckú zároveň, že trošku vidím nejaké veci možno inak, možno po svojom, možno vidím v tom, čo iní nevidia. A tak som začal s hudbou, potom som pokračoval na bicie ešte v rámci jedného projektu. Tancoval som dlhé roky, stepoval som, áno. Čiže ja som bol taký veľmi aktívny a veľmi som mal rád takú tú kreatívnu, kde sa dá niečo ukázať, urobiť, tvoriť zároveň. Mal som kapely rôzne, takže to začalo také moje umelecko vo mne. Predpokladám, že s umením si nesekol, ale... S umením ja som sekol s takým tým, že kvázi profesionálne, mal som kapelu, kde sme hrávali koncerty, hral som s jednou speváčkou prešovskou, nahrali sme nejaký album, chodili sme koncertovať, ale potom prišla rodina, dcérka sa narodila a sa nejaké priority trošku zmenili, tak som nie že zavesil na klinec hudbu, ale postavil som gitaru do stojanu tak na dlhšie trošku a prestal som sa venovať aktívne, ale hrajem na nej každý deň doslova, takže ja neviem si predstaviť život bez hudby, lebo zároveň môj otec nás celý život viedol k hudbe. Od malička ja som zaspával od škôlky pomaly pri gramofóne a púšťal nám platne. Takže hudba je pre mňa normálne vitamín. Takže nemal si doma vojína alebo plukovníka, jak v Peliškách. Nie. Ja som mal toho, ktorý mi práve púšťal a ukazoval mi, objavoval mi to, čo iní ešte nepoznali. A dnes, keď sa spätne pozriem aj napríklad na niektoré platne Karla Plíhala, ktorého som počúval presne v detstve, presne viem, ktorá platňa, a dodnes si poznám celé texty a normálne takú krásnu asociáciu mám, keď to počujem a si predstavím, jak som ma to rozciťuje trošku, jak som v tej detskej izbe sedel s bratom, ležal a vlastne počúvali sme Plíhala, takže hej, to je to moje umelecko možno vo mne.
A tak sme v 2018 v januári, keďže som ja stále sa inšpiroval a pozeral Instagram a rôzne tie nejaké platformy, ktoré sa vtedy v 2018 sme fungovali na nich. A tam začali práve tie epoxidové stoly, vyzeralo to pekne, zaujímavo. A my sme mali v Kendíciach takú jednu stodolu, úplne atypicky opláštenú drevom, ktorá zvyčajne 99% stodol je opláštené nejakým mäkkým borovico-smrekovým drevom, ktoré z vetra je opálené a v zásade vyzerá rovnako. Ale tá stodola bola úplne iná. Tam bolo topoľové drevo, to neskôr sme zistili, to je vlastne topoľové drevo, široké kusy, diery, rôzne špáry, také od súkov povyberané veci. No vyzeralo to nádherne to drevo, úplne malo takú úplne inú. A každý deň som okolo toho chodil, tak som povedal Števovi na jeho narodeniny 19. januára 2018, vtedy datujem to, že to je prvá zmienka o stvole, pretože som povedal, čo keby sme, pozri sa, tu je taká stodola, také drevo, tak vyzerá, pozri. A tu sú také videá, pozri, že tu čo lejú, toto je epoxid, aha, tak to vyzerá. V tom čase na Slovensku epoxid bol, že zero. Tu bol len kamienkový a také úplne že špinavé epoxidy doslova. Tak a on tým, že je ten akčný, technologicky, technický, tak povedal, a tiež sa si hľadal nejaké, že kam bude smerovať jeho tiež nejaký život. Tak prijal to ako zaujímavý nápad a myslím, že hneď do týždňa sme mali prvú vzorku odliatu. Tak nás to vtedy chytilo, že sme chytili tu také drevo jedno s druhým a urobili sme si prvú vzorku, aby sme pochopili, že čo vlastne, aké tam súvislosti s týmto sú spojené. No a tam sa to potom začalo. Tak sme začali vlastne, našli sme si dodávateľov v zahraničí živice, kde na Slovensku hovorím nebola žiadna. Na Slovensku sme boli v zásade medzi prvými takýmito v tejto činnosti. A tak začal sa náš proces učenia o dreve, učenia o tej technológii a technike toho, čo všetko sa dá a musí s tým drevom. A ja v zásade si pamätám na moment, kedy som predtým v minulosti sa pýtal môjho svokra, ktorý chodil do lesa na drevo a sa pýtam, že ak viete rozoznať vy dub od buka? A on to však normálne, kúknem a vidím, nie? Znám. A ja, že a dnes, keď si zoberiem, že koľko viem toho o dreve ja, čo sa na mňa nalepilo, lebo ja mám zase v povahe to, že ja keď sa pre niečo nadchnem, ja som pitbull, ja nepustím proste a idem si, kým ma to neuspokojí vnútorne a nedosiahnem tú svoju proste hranicu, že OK, už viem a môžem a ma to tak zažere, že proste žijem len preto, doslova obetujem tomu vlastný život, lebo ja som aj v našej firme venujem sa tak, že celým telom doslova, vlastne to je aj ten údel podnikateľa zároveň. Bohužiaľ, chvála Bohu, sú na to rôzne uhly pohľadov, ale tým pádom začali sme sa učiť o tom dreve, kúpili sme si prvé stroje, začali sme v garáži u svokrovcov. Tam sme zistili po asi mesiaci, že sme nároční, alebo že začíname znáročnievať aj v tom, s čím pracujeme, ako opracúvame to drevo, aké nástroje používame a tak. Priestor, hej, že zrazu už na 2 štvorákoch toho veľa nezrobíš a chceš sa posúvať a na to, aby si mohol robiť, musíš testovať a sa učiť a nie na malom, ale na väčšom. No a tak sme nejako hľadali, skúšali, testovali, povedali sme si nejaké prvé plány, že prvý plán bol vtedy sa stále učiť a zdokonaľovať o dreve. Začať si kupovať, alebo teda začať vnímať a rozoznávať brúsne papiere, že aký majú vplyv na to brúsenie a čo dosiahneš takým a takým a takým. Čo v zásade my sa pozeráme na drevo, to aj dnes ostalo nám, úplne inak ako možno, dovolím si povedať, že iní alebo bežní stolári, ktorí sa kedy pozerávali na drevo, lebo už máme jednak technológie, ktoré nám to umožňujú a potom aj ten náš cit a ten štandard, ktorý sme si nastavili pre to, čo robíme, bol tak vysoký, že dopracovať sa k tomu, čo dneska robíme, ako vyzerá, bol len proces nejakých činností, ktoré sme si zadefinovali, urobili, držíme ten štandard a držíme ho do dnes. Hej. Takže... Ja len poviem, lebo vy musíte hľadať krásu v dreve
a bežný stolár hľadá perfektný čistý kus dreva a vy To je hľadáte to. hlavne ten detail a ten detail je ten najdôležitejší podľa mňa osobne, keď vidím tú krásu toho dreva a tú rôznosť, hej, že vlastne ten život, ktorý ten strom prežije, je úplne zapísaný v jeho letokruhoch, či jak sa to volá? Áno, aj. A v jeho kresbe, to je vlastne to je plátno, hej, a príroda namaľovala túto kresbu. A každý strom má úplne iný život. Podmienkami, a ovplyvnili tie podmienky, v ktorom ten strom žil, kde žil, aké podložie, boli okolo neho stromy, bol sám a teda. Ale v zásade my sme začali spoznávať drevo, lebo sme kúpili si drevo v stáde, potom v stáde, tak niečo sme mali doma. A sme nejako hľadali, kým sme našli dodavateľa, s ktorým vlastne fungujeme do dnešného dňa. A je to akože spracovateľ dreva, ktorý spracovával kedysi len áčkové kmene na nejakú ďalšiu produkciu alebo ďalšie spracovanie do zahraničia. A druhý dreva, alebo teda kmene, s ktorými my pracujeme, to bolo kedysi neťažené drevo. To drevo sa ostávalo v lese, ani sa nerezalo, možno sa len palilo. Čiže to bolo v zásade dečkové drevo, ktoré nikto nikdy nechcel, lebo bežný stolár nechcel pracovať so špármi, so súkmi, s prasklinami, s výraznou kresbou. On chcel, bežný stolár chcel rovnú kresbu, hladkú, ačkovú, proste a spájal si tenké lamely. Že by keď spojí, že by nebolo vidno. A to bola kedysi vízia, alebo teda obraz masívneho nejakého nábytku, že bol z ačkového dreva, bol morený potom, čiže sa menila farba toho dreva, ostal len hrubý nejaký drevený materiál. No a tak sme prišli my, alebo éra spracovateľov dreva, ktorí dokázali použitím či už epoxidov tie rôzne neduhy, alebo tie prvky, ktoré v zásade sú tie najkrajšie na tom dreve, lebo tie vytvárajú tie kresby, tie obrazce a dodávajú emóciu. Lebo to sú vlastne milníky toho stromu. Presne tak. Áno, lebo tam môžete vidieť, my tam koľkokrát nájdeme rôzne šrapnel sa to volá, z granátov, alebo také železné, lebo keď to je nejaký, že klinec, no tak ty vieš, on dlží. Ale zrazu to je zrastené nejaký kovový niečo okolo, je to začernané, najviac pri dube napríklad to začerná. A tak si povieš, OK, ten strom zažil pred 100 rokmi asi niečo, keď vyrástol a je to 30 cm od kraja, to znamená niečo, čo sa obrastlo to a narastlo to. Hej. A to sú potom veci, ktoré my aj sa snažíme potom, lebo každý stôl u nás je originál, každý stôl je dielom doslova. A jeden zákazník povedal, že to je funkčné umelecké dielo. Čo ma tak potešilo, lebo v zásade áno, používame ho a umelecké preto, lebo každý je originál, každý človek, keď sa preto rozhodne, tak musí mať ten vnem toho, že vidí v tom či už hodnotu, alebo tú umeleckú nejakú hodnotu. Nie je to štandardizovaný kus dreva. Áno. A tým pádom tá kresba je presne to, čo rozhoduje. A aj to, ako my tie stoly, alebo ja ako tie stoly navrhujem a dizajnujem, tak je presne to, že to musí mať nejakú estetiku, nejakú hlavu a preto musí tam byť ten taký ďalší punt z toho, prečo stôl je stôlom a prečo nepustím. Včera tu bol dokonca zákazník jeden, kde som sa normálne doslova rozcítil, keď začal rozprávať, ako veľmi chce stôl, čo stôl pre ňo znamená, pretože jeho rodičia majú doma stôl, pred rokom či 2 sme im ho boli odovzdávať. A on teraz proste má doma, on chce tiež stôl len k sebe domov. A začal rozprávať o tom, že ako proste vidí, ako vníma ten rozdiel medzi stolom a ostatnými, že videl množstvo stolov, aj dotýkal sa, že proste stôl je stôl a čo ma potom začal ako vysvetľovať, prečo všetko, čo ma tešilo veľmi, lebo my si mimoriadne dávame záležať na tom, aby stôl zaujal prvotne vlastne dvoma zmyslami, nielen očami, ale aj dotykom. Hej, pretože očami si všimneš prvýkrát, to ťa vlastne udrží v tom vnímaní, že chceš to objavovať a hľadať tie kresby, tie nejaké veci, nejaké možno tvary objavovať, nejaké tváre dokonca, nejaké siluety niečoho. A potom sa chytíš toho a hladkáš a vlastne
to naše opracovanie, ktoré my akože máme vysoký štandard naozaj nastavený, tak je to o tom, že u nás nenájdeš tam proste zádier alebo neopracovanú spodnú stranu. U nás sú spodné strany opracované na 70% ako vrch. Aj viac možno, hej. Čo znamená, dokonca máme také, že 20 cm zo spodu okolo celého stola musí byť 100% ako vrch, pretože je to prvá kontaktná zóna každého, či doma to máš, alebo pri návšteva ti, tak kto taký stôl vidí, automaticky chytá ho rukami a chce ho objavovať, hej. A robí toto, ide hránu a dole. A to je tých 20 cm, ktoré vlastne musia byť dokonalé, aby nevznikali nejaké také, vieš, veci, ktoré, že zádier, drsné, neopracované. Hej, akože aj, lebo ono v zásade, keď máš nejaký sveter alebo niečo, tak aj keď tá hrana ostane zachovaná naturálna, že ju zachováme, vykartačujeme, tak ona musí proste byť bez žiadnych zádierov, tam nesmie proste nič, hej, aby sveter nejaký drahý kašmírový alebo niečo sa, hej, a potom by nám mrzelo. Nestalo sa to, chvála Bohu, ešte poklopem. Takže to je to, čo možno ma práve aj mňa tak vnútorne doslova uspokojuje, keď sú spokojní zákazníci a keď zákazníci vedia prejaviť to, že vidia to, čo robíme, to oceňujú, vidia v tom hodnotu aj tú umeleckú, ale aj tú hodnotu zároveň finančnú, lebo my nie sme najlacnejší typ produktu ako keby a nie sme vec každodennej potreby a zároveň si ju kupuje zväčša raz. A to, aby niekto dal tisíce za stôl, tak potrebuje v tom vidieť hodnotu. Boli tu aj ľudia, ktorí nevidel hodnotu, on chcel stôl za 1,000 eur, ale ja som mu ukázal, že no, u nás takýto stôl veľmi neviem, lebo proste to, čo vy chcete, bohužiaľ u nás začína od 3,000 eur, ale jak prešiel si u nás ten celý proces lebo u nás ja mám veľmi rád, keď príde k tam či dizajner s klientom, alebo klient sám príde, teraz pred týždňom, štvrtok tu bol zákazník z Prahy, z výstavy, kde som 3 hodiny, či koľko tu bol, a sme riešili celý proces. Sme zostávali asi 5 vecí, čo ide k nemu do ofisu, čo chce, a sme zostavovali proste každú jednu vec, on si každú vec navnímal, ten človek hovorí, on drevo chce, lebo pre neho drevo energia, on chytal stôl, on akoby komunikoval, to bolo akože, niekedy to je úplne šialené vnímať. Niekedy to je bizárne, vnímať, ale v podstate ako tí ľudia to vnímajú a ako vidia to podobne ako my, že vidia v tom hodnotu doslova. A to je to dôležité, že keď to uvidí hodnotu, aj ten zákazník, ktorý prišiel s 1,000 eurovým stolom na začiatku, tak potom, čo som mu ukázal a vysvetlil, ako to robíme, ochytal si, videl ten proces, videl si, ako to vzniká, ako z takéhoto škaredého v zásade vznikne niečo dokonalé proste, čo je opracované ako luxusný, exkluzívny nejaký produkt, tak zrazu tú hodnotu on uvidí a odchádza s 3,000 stolom. Hej. A už to akceptuje. Lebo v zásade... Som tú tému ani nebavil na tému peňazí, lebo toto je vec vkusu, jedinečnosti. To drevo je proste samo o sebe jedinečné, na svete jediné, ako slovenský opal napríklad, tu neďaleko, je proste svojou kresbou, svojim životom, svojim príbehom, svojim opracovaním, kombináciou dizajnéra a teba a všetkých tých prvkov. To, že ten proces X to isto netrvá aj týždeň, ani X, to mi potom povieš, ale ja si myslím, že tu sa o cene, nie že netreba baviť, lebo každý podnikateľ potrebuje zarobiť a vyplatiť všetky veci, ale keď sa chceš venovať tej umeleckej časti, tomu umeleckému dielu, tak ten zákazník musí byť ochotný zaplatiť a musí byť musí byť ochotný prijať tú cenu, ktorú mu navrhneš, lebo... Áno, ale ono to... Tak som to možno, že zle povedal, ale je férová cena za ten prístup k tomu dielu a k tomu všetkému, ja si myslím. Ono je to o tom, že kým vnímaš stôl len ako funkčnú vec, kde sa len naješ, tak potom ideš do isku a ideš kdekoľvek, áno, a kúpiš si stôl do 1,000 eur, ktorý plní rovnakú funkciu. Áno. Ale stôl je solitérom v priestore. Stôl je obrazom, funkčné umelecké dielo. Presne to vystihuje. Niekto má umelecké dielo, má umelecké dielo na stene zavesené, my ho máme vodorovne a v zásade tá kresba a to, ako my pristupujeme
tvoreniu, k návrhu, je presne to, že ty v ňom zrazu uvidíš tam mnoho vecí a to je to, že ty už nekupuješ potom len stôl, ale nekupuješ, nie stôl zvo, ale kupuješ stôl. Hej? A nie je stôl ako stôl. Máme takisto taký claim. A to je presne to, že stôl je proste, to je emócia. To dar pre budúce generácie zároveň. Pretože takýto stôl ti už ostane, tvoje pravnúčatá ho budú mať. Veríme v to, hej? Že to takto bude a všetky tie aj veci technológiu máme tak v tomto momente zmaknutú, aby to dokázalo prežiť nás. A ja sa ešte tak vrátim. Lebo ja som ti povedal, priprav sa na to, že budem veľa rozprávať. Ja som sa chcel opýtať už 5 minút nejakú otázku. Hej, ale my sme trošku zabudli vlastne ešte ten začiatok, jak sme vyšli so Števom z garáže. Je tu Števo? Je tu Števo, hej. Števo, môžeš prísť pozdraviť? Števo, poď pozdraviť. Števo musí robiť. Hej, Števo, máme teraz nejaké veci, hej. Tak my sa... Takže áno. V podstate máte perfektné pracovné miesto. Štefan, tam si. Čaute. Hej. To je Štefan, my sme dvaja švagrovia. Lebo doteraz ty si bol v podstate tajná osobnosť. V každom podcaste Števo MacGyver. Kombo a žena, hej. Všetci ho mi počuli, nikto ma nevidel. Tak, hej. Naozaj existuje. Je z mesa a kosti. Je to Števo. Je to tu. A je tu. Tak, hej. To je vlastne brat mojej ženy. Ty chcel naviazať na stodolu? Ja som hovoril o tej stodole, hej, ale už som hovoril o stodole, ale my sme, ak som hovoril, že sme začínali v garáži, kde to bolo už pre nás malé a vedeli sme, že asi sa tomu budeme chcieť venovať dlhšie, lebo indície a to, ako sme mali hlavu nastavenú, nám to ukazovalo. Tak sme išli jak sa povie, prenajali sme si dielňu. 40 štvorákov, z ktorej postupne bolo 80 štvorákov. Tak bolo 150 štvorákov a narazili sme na limit, kedy sme si povedali, že... Lebo my sme potom rástli aj personálne, čiže my sme takto, my sme ešte každý jeden... Ja vás nechám. Hej. Idem ďalej pracovať. Hej. Čau. Hej, čau. No, a takto je, hej, ja veľa rozprávam. A Števo potom Števo radšej nerobíte. Hej. Ale my sme začali, my sme si každý jeden proces, aj ja osobne som si každý jeden proces výroby stola a toho, čo robíme, som si prešiel. Som sa ho naučil, som sa ho navnímal, poznám dreviny, poznám procesy, viem, ako sa robí. Čiže, ale gro na výrobu tu je Števo. A tým, že sme vlastne prešli do veľkej dielne, kde sa to pochopiteľne viacerými väčšími zákazkami, väčšími stolmi nejako rozbehlo, tak sme vlastne išli do tej novej dielne, do väčšej dielne, kde sme už cítili potrebu, lebo sme mali čím ďalej, tým viacej nejakých zákazek a väčšie. Sme sa začali tlačiť v tej garáži, takže už to bolo nekomfortné. A keďže sme vedeli, že chceme ďalej v tom pokračovať, tak sme si zobrali ďalší priestor. 40 štvorákov, ten sme si zväčšili na 80, tak na 120 asi, 150. A tým sme rastli aj personálne, to znamená... Ja som sa potom stiahol z tej výkonnej manuálnej práce do takej tej obchodno-marketingovej a to bola moja potom robota. Ale prizvali sme jedného kolegu, druhý kolega, tak sme zrazu boli tam 4, tak už nám to priestorovo začalo nevychádzať zase. Takže OK, ideme do väčšieho priestoru a tak sme tu, kde máme, ja neviem, koľko to je, 600 či koľko štvorákov. Je tu krásne členitý priestor a dnes nás je v tíme asi 9-10 ľudí, kde máme rozdelené nejaké obchodné v úvodzovkách oddelenie, máme tu kumulované funkcie, niekto je na obchode, niekto je ešte v marketingu, niekto aj vykonáva nejaké práce technické. Takže
Takže no a sme tu dnes a dneska robíme, a to, čo sme sa naučili sami a postupne o tom dreve naučili, tak dnes, jak sa to povie, dneska zúročujeme vlastne v tom, čo robíme a tešíme sa akémukoľvek, každému jednému vlastne projektu, lebo každý projekt je u nás nový list, je u nás nové dielo, ktoré začína od začiatku mnou a zákazníkom a končí niekedy aj mnou a zákazníkom, keď odovzdávam, alebo chodia kolegovci odovzdávať. Teraz sa môžu niečo opýtať. No, ja by som sa chcel opýtať takto. Viem, o tvojej firemnej kultúre som niečo videl a zažil, lebo stavali sme tu nejaký domček. Aha. A vtedy si prišiel, začalo sa tu grilovať a v podstate tí ľudia normálne bežne prišli, sa najedli a tá atmosféra tu panovala neskutočne dobrá. To je prvá vec. A druhá vec, každý sa ťa to pýta, ako vznikol názov Stôl. No, začnem, ako vznikol Stôl. Alebo sme to povedali x-krát. Áno. Ale Stôl, my sme mali, alebo teda ja som chcel, aby sme mali značku, ktorá bude rýchlo zapamätateľná, bude mať cvenk, nebude mať pilový list v logu, Nie? ani kresbu dreva v logu. Musí to byť také, čo aj sa pri tom pousmeješ, aj sa zamyslíš a zároveň bude aj uplatiteľná pre zahraničný trh. Čiže moja manželka povedala, čo keby ste sa volali Stôl? Ja, že S-T-V-O-L, dobre, čo mi tam ešte? Bodka. Saint Volume. Saint Volume je pre zahraničného ekvivalent a pre stôl je vlastne fonetický pre Slováka. Čiže, a to je krásne, lebo presne zacielíme na emóciu nejakú, na hlavu toho človeka, zákazníka a už zrazu už nám hovoria, ja už som prestal hovoriť stôl, ale hovorím stôl. Hej, a hneď príde, my chceme stôl. Čiže dostali sme sa do toho podvedomia, ako som chcel a zhodli sme sa so Števom, že to bude asi fakt, že super, čo nás bude reprezentovať a tú vizuálnu stránku sme rovnako ja a Števo na tom pracovali, ako ideme vyzerať a tak vznikol asi Stôl. A myslím, že bolo to správne rozhodnutie a teším sa mu. Čo hovoríš o remesle, o stolárskom remesle a o tomto? Aký je tvoj názor na remesla a ako vnímaš dnešných mladých ľudí a čo by si možno chcel povedať? Celý život alebo celé moje formovanie do dospelosti, moji rodičia hovorili remeslo do ruky a von. To myslím, že v tej dobe asi všetkým hovorili nám rodičia, že mať remeslo je zlaté, jak sa povie? Remeslo má zlaté dno. No zlaté dno, áno, má remeslo, hej. Čiže toto bolo pre mňa, preto som išiel aj na cukára možno, lebo je to remeslo. Elektrikár som ja. Áno, hej. A tým pádom mám veľmi pozitívny vzťah k týmto remeselným prácam. Ja si ich veľmi vážim, pretože jeden remeslo vykonávam zároveň. A je to o tom, že po nás a zväčša každom remeselníkovi tu niečo ostane. Po nás, aj na začiatku vlastne prečo sme sa rozhodli robiť to, čo robíme, bolo to, že ja som mal tak v hlave, že chcem, aby tu po mne niečo ostalo. A po mne ostane niečo, čo bude v interiéri, v rôznych domácnostiach, súčasťou životov rôznych rodín, rôznych situácií. A to bolo možno to, prečo aj teraz ako remeselník tak mám taký dobrý pocit na srdiečku, že to, čo robíme s dušou doslova a prináša nejakú hodnotu a po nás tu ostane. No ja napríklad, pre mňa remeslo znamená to, že keď sa venujem svojmu remeslu, tak svoj čas netrávim prácou, ale tvorím rozvíjaním a vlastne nepotrebujem žiadnych mentálnych doktorov, ale ani týchto. Chytím sa a začnem na niečom pracovať a v podstate moja myseľ ma dokáže, a tá ručná práca ma dokáže posunúť oveľa ďalej. A to remeslo vlastne ma vlastne posúva, že sa mám čomu venovať. A nie je to to, že nechodím do roboty, ale sa teším do roboty. Ja nehovorím, že pondelok, ale si pána, kedy už bude ten pondelok, lebo chcel by som toto dokončiť. Mám rodinu, to je sveté, treba sa aj venovať, musíme sa aj venovať, ale ono, takto, jedna vec je remeslo, a druhá vec je podnikať v remesle. Áno, podnikať remeslom. To sú dve úplne samostatné veci, hej? Že áno, keď vieš remeslo, máš preto cit, máš to v rukách, vieš to, vnímaš to
áno, tam nájdeš brutálne ten mind čistič, hej, ten mizik na hlavu doslova, ten vyprázdňovač. A to funguje 100%, hej. To ti potom poviem ešte o takom ďalšom mojej vízii, ktorú idem teraz čoskoro realizovať aj. A súvisí presne s tým, čo si hovoril. Ruky, hlava, brainwash. Hej. A je to pre tých, ktorí majú zašpinenú hlavu dnešným digitálnym pracovným účtovník. Napríklad taký smogom, účtovník si môže prísť vyčistiť hlavu. A rôzny iný podnikateľ z rôznej oblasti, ktorý má hlavu preťaženú, presítenú, prepodnetovanú, tak zrazu príde tu a zrazu funguje len jednoduchý príkaz. Ruky, hlava, nič viac. Ruky, hlava, drevo, to je jednoduchý príkaz pre hlavu, vtedy hlava púšťa a sústredí sa na ruky. Mám to odskúšané, otestované na jednej akcii, to ti potom poviem, sa to ešte opýtaj neskôr. Hej, takže hej, funguje to, ale prejdem potom k tomu, že podnikať v remesle, to už také potom rúžové byť nie stále je a nemusí byť stále. Áno. Ale to je to, čo možno potom ti tiež vie spôsobovať nejaké vrásky, hej, lebo to síce, že robíš pekné veci, musíš mať tam aj nejaký nastavený vzorec ekonomický a musí to fungovať. Hej. No, my tým, že sme zároveň už partia 10 ľudí, sme kolos, tak ono to aj papa. Tak ako štát ti povie, hej. Koľko máš zaplatiť Potom sú veci, hej, tieto faktory, ktoré ty ovplyvniť nevieš a musí sa s nimi len naučiť žiť, tak tiež je to len o tej adaptácii na tieto vonkajšie vplyvy. Ale dá sa podnikať remeslom, keď to človek dokáže si nejako možno remeslo, srdce a ten zdravý podnikateľský úsudok. Toto musí byť, hej, musí byť. A možno tá schopnosť prispôsobovať sa na rôznym situáciám, ktoré prichádzajú, hej. Lebo ja hlavne vidím veľký prínos v týchto malých remeselných dielňach, nech tých veľkých, typu chcem zrazu vyrábať pre IKEA, ale v podstate chcem vyrábať pre ľudí, ktorí budú mať z toho radosť, chcem dať niečo zvláštne, nechcem robiť typické veci, chcem robiť atypické veci, chcem robiť veci na mieru a chcem sa s tým zákazníkom spoznať, chcem mať s ním vzťah a ten vzťah vlastne vybudovať, na tom vzťahu so zákazníkom vybudovať celú firmu, lebo náš zákazník, nás pán, to kto povedal, neviem kto. Ale asi aj Baťa. Asi aj Baťa. Alebo všetci to rozprávajú. Alebo možno všetci to niekde počuli. Áno. A používať. A je to pravda, ale podnikať musíš chcieť a musíš vedieť, musíš to vnímať, musíš reagovať na množstvo premenných, ktoré ti ovplyvňujú tvoj podnikateľský a to následne potom aj súkromný život. Hej, ale myslím si, že my sme celkom dobre nastavení v hlave a začal si aj predchádzajúcou takou témou, že o našej kultúre ako keby, keď sme sa pri našom poslednom projekte, lebo máme rôzne nejaké vízie, rôzne činnosti, ktoré testujeme, skúšame. A my sme sa stretli vlastne pred pár rokmi pri stavbe jedného nášho projektu, ktorý už konečne v tomto roku už uzrie svetlo sveta. Je to vlastne stavba takých domov a apartmánov mobilných, veľmi funkčných, krásnych, exkluzívnych doslova aj, lebo zase sme to urobili len so srdcom a podľa vzoru stôl. To znamená, tak ako aj my sa vnímame, že sme doslova vyšší štandard, tak sme to aj ten projekt udržali v tej linii, že keď stôl, keď ďalšie, tak nech to má proste gule a... Nech to má gule a srdce. Nech to má gule a srdce, presne. Vtedy chlap žije, keď má... Nebudeme to rozvázať. Hej, dobre, prepáč. Máme iný podcast. Áno, ale hej, a tam sme vlastne tiež sa stretli a si hovoril, že bola grilovačka, hej. My sme bohužiaľ v minulom roku nemali grilovačku, ale mávali sme uplynulé roky grilovačky. A minulý rok sme skôr mali také, že sme chodili výjazdovo si po rôznych výjazdové rokovania firemné. Ale nás zároveň, hej, tá firemná kultúra pre mňa je veľmi dôležitá. Je dôležitá vnímať, ja nehovorím, že my nemáme zamestnancov, my máme kolegov. Hej, to je pre mňa také prvé, že tak aj v sebe vnútri, aby som si nie že viac vážil, ale nastavil tú úroveň... Aj komunikáciu. Aj to, že proste
My sme kolegovia, chcem, aby sem vedieť o nich, chcem vedieť o ich životoch, sa zaujímam, chcem s nimi tráviť čas aj mimo práce, alebo teším sa, keď v nich postupne vybudujem práve to, alebo keď vybudujeme taký ten nielen surový pracovný, ale aj taký ten kamarátsky, priateľský, kamarátsky. Že si môžeš dôverovať. Že si môžeš dôverovať, presne tak, a že sa na nich viem spoľahnúť, že keď niečo potrebujem, aby urobili či pre mňa, alebo pre firmu, tak aby to chápali a zároveň ja na oplátku, keď oni niečo potrebujú, tak ja im veľmi rád chcem aj pomôcť, aby zároveň cítili taký ten support, že si tu a ja čokoľvek sa na mňa obrať, čímkoľvek potrebuješ. A život je taký, ako život vidíme prináša, tu. Život prináša rôzne. Takže no to je tá kultúra u nás je veľmi, veľmi dôležitá. A od komunikácie, od gest, ktoré možno sa už nám dejú len tak prirodzene, hej, alebo je to pre nás... Milo mi tiež ja to tak vnímam, tú vašu firmu. Keď som od prvého dňa, keď som tu vošiel, tak som to vnímal veľmi pozitívne. Ľudia boli veľmi privetiví, všetci sa pozdravili. Prvé, čo príde, ešte otváram dvere, chceš kávu? Jasné, že chcem stále kávu. A ešte keď sa ti to niekto spýta, ešte otvoríš dvere, už toto je super. Hej, to my tak máme, hej, že my sme takí kavičkári a viem, že keď k nám niekto príde, no tak straví nejaký čas, tak prečo nie pohostiť v zásade. A u nás to vlastne aj čo možno tiež do tej firemnej kultúry možno patrí, je, že ja som chcel som, aby kolegovia naši vedeli, s akými vecami firma handluje. Že, čo to znamená pre firmu fungovať, čo to znamená podnikať, čo to znamená vyrábať. V zásade, že výrobná firma, keď nevyrába, nezarába a že výrobná firma musí vyrábať, aby zarábala a zároveň, že tá ekonomika tej výroby musí byť nejako nastavená, má nejaké zásady, s čím súvisí to, že sme zároveň jeden rok celý trackovali si každý jeden proces, ktorý pri stole sa dial. Sme si ho trackovali digitálne takým systémom, že kto na ňom pracoval, akú prácu a ako dlho. Zozbierali sme dáta z mnohých stoviek stolov, ktoré sme potom pretavili do nejakej náročnosti časovej a na lomené výrobný čas na mesiac pri nejakom počte ľudí. A tieto všetky veci som chlapcom v rámci toho, aby vnímali, aby si zvedomovali to, čo my robíme, ako to musíme zároveň robiť, čo musíme robiť a že keď hovorím o tom, že musíme zefektívňovať a optimalizovať, tak aby sme vedeli, kde máme tie medzery, kde sú limity, kde sú priestory, kde je ten priestor, kde je priestor technologický, to znamená kúpou strojov alebo prijatím nového človeka a aby zároveň chlapci vedeli, že tak pozri sa, tvoja hodina tu stojí toľko a musíme vyrobiť. Keď nebudeme vyrábať, keď budeme vyrábať a budeme mať viac, tak ja vám to dám. Ja chcem ako keby to, čo budeme naviac. Má čistý stôl doslova do písmena, áno. A to myslím, že takisto funguje to, lebo veľmi veľa podnikateľov sa bojí sprístupňovať tieto informácie zamestnancom. Áno. A potom si zamestnanci myslia, že firma zarába obrovské peniaze a nám nechce dať, keď chceme zvýšiť napríklad. Ale to je hlavne tým, že nie sú edukovaní, tým pádom, že sa s tými zamestnancami tak nerozpráva. Áno, lebo keď ako náhle tomu zamestnancovi vysvetlíš, lebo každý zamestnanec si myslí, že ty na ňom zarábaš, ale prvotne on zarába na tebe. On zarába na základe toho, že prišiel robiť k tebe, to je jedna vec, to je jeho čas. Ty mu platíš jeho čas a jeho prácu. Áno. A druhá vec je, keď si on si myslí, tak mu to treba len vysvetliť a keď to nechápe. Tak, hej. Čiže my aj v zásade, aj keď príjmame nových, tak ja chcem, neskôr máme také, že musíš mať diagnózu stôl. Keď ju nemáš, tak proste môže byť, neviem, aký technicky zdatný, ale proste nezapadneš tu. Náš organizmus proste ťa možno nepríjme, alebo teda budeš tu
možno vyčnievať, alebo neviem. Si mi mohol dať tričko, stôl. Ja ti ho dám, neboj sa. Dám ti ho, bude. Lebo ja mám tú diagnózu, by som tu mohol ostať spať. No áno, to je presne tak, že... Si dám hamak. Áno, pokojne. Vonku je tiež, áno, ihličnaté stromy, môže. Čiže áno, tá súčasťou tej firemnej kultúry a budovania je aj to, aby si zamestnanec, kolega v našom prípade, ale zamestnanec možno uvedomoval aj veci, ktoré vstupujú do toho podnikateľského nie ľahkého prostredia a potom si možno viac bude uvedomovať niektoré veci, ktoré koná a že prečo tak koná. A ja tak často chodím, akože ja som taký ten pes, to nazvem u nás, ktorý je cez tie čísla, cez tú ekonomiku, cez tie obchodné veci, cez tie procesy a všímam si niekedy veci niektoré, ktoré kolegovia majú u nás akože zautomatizované, hej. Čo je chápem, hej, keď niečo robíš. I keď výborné je to, že u nás každý stôl je nový list, nové postupy, nedá sa úplne zovšeobecňovať. Ale niekedy sledujem, že veď aha, tu máš takýto stroj, ten máme tu na to, aby sme si zefektívnili toto. Sice sa ti ľahšie, ale dlhšie budeš robiť a hľadám také tie rovnováhy medzi tým, aby sa robilo fajne, komfortne a zároveň rýchlo a efektívne. Lebo u nás je čas jediná komodita, ktorú v zásade nemáme, nazvíš, a nemáme jej dosť. Takže stále ten čas musíme efektívne venovať. Chcem sa spýtať, kedy ste začali s nábytkom? Lebo jedna vec je stôl, non-stop rozprávame o stôloch, ale kedy ste začali vlastne s nábytkom a s tými ďalšími produktami? Produktami. Keďže som zo Spiš a zo Spišskej, tak sem tiež tam mám poviem problém sprostosť. ako východňar, niekedy správne skloňovať, ale za to teším Bratislavčanov, keď sa stretávame. Hej, oni z východu, nie? Tak skloňuješ. To co už. Ale nevadí. No, my sme, to tiež je súčasťou nejakej stratégie, nejakého vývoja a konkurencie a veci na trhu a nejakých limitov trhu. Takže sme začali v minulom roku, sme už vlastne na výstave v Nitre, keď sme boli minulý rok, sme predstavili knižnicu, takú veľmi krásnu dizajnovú, ktorú som zadefinoval jej asi, že ako by to mohlo vyzerať, tak sme to spoločne doladili a ladili v procese. Tak sme začali komody vyrábať minulý rok, také celomasívne, s celomasívnymi vlastne dvierkami, so živicou, kde prechádza živica cez každé dvierka. Tak sme začali postele v tomto roku. Minulý rok sme mali posteľ jednu, ale v tomto roku sme boli na výstave v Prahe. Tam sme mali tak vo veľkom štýle, sme tam naozaj išli, doslova, lebo sme tam mali taký krásny stánok, krásnych 100 štvorákov. Z každej strany vlastne boli viditeľní. A tam sme práve ukázali tú našu takú diverzitu, že vlastne stôl nie je len stôl, ale stôl je aj komoda, aj celomasívna, aj so živicou komoda, aj veľká, aj malá, aj šipková dizajnová stena je stôl, aj sedačka, mali sme krásnu, to akože jediná svojho druhu široko ďaleko, ktorú som mal víziu, že ja chcem orechovú sedačku, keď si predstavíte strom, 2 kusy, a v zásade takto krásne dizajnovo zrkadlovú kresbu na tom kožené sedaky. Z vízie sa stala realita. Predstavili sme ju v Prahe na výstave, zožala nenormálny úspech, lebo bola niečím, čo nevidíš nikde, hej. Takže prišli ste s ňou naspäť? Prišli sme, áno, ale akože rád som, že sme s ňou prišli naspäť, ale ona natiahla si a na základe nej sa robili ďalšie dopyty a objednávky. Ja chcem hovoriť hlavne o tej individualite zákazníkov. Áno, Alebo vlastne, to som rozprával v predchádzajúcich podcastoch, že ten zákazník, ako s Mišom, ktorý robí betónové dosky, to je vlastne stôl, ale z betónu, tiež z terádzo a všelijaké rôzne kamene. Potom Peťo Vaľko, ktorý robí
umelecký stolár, ale robí veci tiež pre individuálne, pre zákazníkov, robí veci na mieru, pre tým Altis interiér, keď som sa rozprával, ako robia interiéry na mieru, že jediná vec, ktorú majú štandardnú sú svetlo, alebo tú činu nenahradíš, alebo niečo také, ale všetko alebo sedačky, ktoré majú z katalógov, lebo tomu sa nevenujú, ale komplet celé byty na mieru a na počkáne a za zraky do 3 dní. Áno. A tá individualita zákazníkov, a hovoril vlastne Peťo, že aj to ja chcem vlastne povedať s poslucháčom, pozerateľom, že tá individualita zákazníkov nie je už len o tom, že si vyberiem veľmi pekný katalógový kus, ale hlavne, že si vyberiem to drevo, ten feeling a vlastne ten nábytok si tvorím s tým dizajnerom, s tým výrobcom priamo a dokážem k tomu získam zážitok, vlastne získavam proces, ktorý je nenahraditeľný pri tvorbe. Hej? A vlastne môžem svojim deťom a mojich detí môžu rozprávať o tom, ako môj otec vytváral tento kus nábytku. Áno, a to je aj u nás to, čo presne hovorí, že aj tak mám nastavený celý ten proces toho navrhovania, že ja najprv chcem navnímať toho zákazníka, jeho nejaké povahové, nejaké personálne, také oporné body, ktoré mi potom povedia, že aha, OK, je to človek extravagantný alebo introvert, utiahnutý, tak on nebude chcieť niečo konzervatívny, hej. Aha. Čiže aby som vedel, čo im môžem ukazovať a čo im to navrhnúť, čo môžem ponúknuť a skúšam, hej. No a keď to nejako vyzistím, že OK, viem už, tak sa mi o to ľahšie potom navrhuje a zároveň je ten zákazník v procese od začiatku po ten navrhovanie, on mi zasiela, ja častokrát si vyžiadavam fotky interiérov. Ukážte mi, ako máte kombináciu farebnosti, aké iné dreva máte v interiéri použité, aká je podlaha, aké sú steny, aká je svetlosť, kde sú veľké okenné plochy. Aby som vedel zároveň, že aké drevo v ich priestore vyznie najkrajšie, najlepšie. Pretože nie je dub ako dub, nie je orech ako orech. Nie je, keď niekto povie, že mám dubovú podlahu, v poriadku, to môže byť len materiál v jadre, ale on pokojne môže byť morený na akokoľvek, sa dneska bielia, šedia, cnavujú, robia rôzne iné. Hej. Zase kresba je, ale tá kresba už zase nás nezaujíma, lebo kresbu dubovú nájdem aj v jasení, možno aj v Breste niekedy a tým pádom chcem to navnímať ten priestor, aby som presne tam skúsil navrhnúť, lebo ja urobím nejaký návrh toho, čo si myslím, že by mohol fungovať. Zároveň hovorím zákazníkom, že berte stôl ako soliter v priestore. Neberte ho ako niečo, čo musí dokonale ladiť, lebo ani ho nezladíme so všetkými materiálmi, ktoré tam máte. Dokonca aj dub dyhovaný na stene môže byť úplne iný ako náš dub tu vo finále. Starý strom, ktorý má nejaké výraznú kresbu, farbu. A aby sa pozreli na stôl ako na solitárny kus nábytku. Že on nepotrebuje ladiť, on vynikne, potiahne, priťahne oči a tak. Čiže to je ten proces, ktorý my prechádzame od navrhovania aj v procese výroby. Ja zákazníkov udržiavam v takom tom doslova, že krmím ich tým obsahom aj či už na našom Instagrame alebo Facebooku, alebo im na WhatsApp posielam, takto vyzerá dneska váš stôl, takto vyzerá o týždeň, stôl máme už hotový, takto vyzerajú nohy s vašim stolom a vlastne udržiavam toho zákazníka tým celým procesom, aby zároveň on videl a vnímal, čo všetko a koľko roboty tam je v tom celom vlastne produkte. Krásna krásota. Takže, a to je to, čo si veľmi ja vážim, ja si zároveň užívam, lebo vidieť potom na začiatku tú odhodlanosť zákazníka mať stôl a na konci tú emóciu šťastia mám stôl, je proste, ja milujem chodiť na odovzdávky, nestále môžem, ale keď idem, tak to je super, lebo ja potom vnímam to, viem, čo robím, či to robím dobre, viem, čo som si s tým zákazníkom na začiatku. A mu poviem, vidíte, som vám hovoril, že k tejto čierno-bielej, čo tu máte, bo teraz je trend všetko chladné, čierne, biele, sivé, že keď dáte tmavý kus dreva, tak to zrazu oteplíte si vizuálne ten priestor a pomôžete priestoru ho vnímať, aby ste možno ľahšie, jemnejšie zjemnili, hej. Lebo niekedy nie každý zákazník hneď vie si predstaviť. My máme aj taký program, kde vieme celkom dobre namodulovať ten stôl, ako bude vyzerať, preniesť do neho kresbu, preniesť do neho nejaké línie, nohy a dokonca si ten stôl mu vedia zákazníci aj doma
zobraziť a aby sa pozreli, či im sedí tento tón farebný. Vizia, cheese, hej. Lebo nie každý si vie predstaviť. Áno. Sú zákazníci a u nás to aj tak funguje, že vyrobili sme už 1000 stolov proste, kusov nábytku, kde máme tú referenciu dostatočne veľkú na to, aby zákazník vedel, že keď chce on na stôl 200 na 100 z orekového dreva, takže má istotu, že to bude vyzerať, si myslím, že dobre, lebo presvedčil sa či už dotykom prechádzajúcich nejakých skúsenostiach, alebo u známych. Ja hovorím, že mal by ti veriť, alebo mal by ťa nechať, ale nemal by ťa nechať, lebo mal by ti povedať všetko, čo si myslí, že tam chce, lebo to je vlastne ten jeho kus a tá jedinečnosť v tom stole, alebo v tom nábytku vlastne sa odzrkadľuje cez tvoju prácu. Vlastne. Potom je ešte super, keď máme zákazníkov, ktorí niečo mi tu navrhnite. Že nepríde, že rovno chcem dub, 200 na 100, modrá živica napríklad, ale povie, takýto máme a neviem čo. A vtedy je super, lebo ja viem, lebo každé drevo, ktoré tu je, si kupujeme na kus. Čiže ja idem za dodavateľom, otočím sa z jednej, z druhej strany. Ja nekúpim drevo bez toho, aby som v ňom videl ten finálny produkt ako keby, lebo ja už vidím farba, kresba, nejaká členitosť. My kupujeme drevo v kmeni, čiže naraz máme tu práve máme asi 5 kusov z jedného kmeňa, ktoré potom viem v jednej zákazke, keď je viaceré, viem spárovať a v zásade my spájame len 2 kusy len z jedného kmeňa, nikdy nespájame 2 samostatné desky, lebo to zase, čo iní robia, nevidia v tom možno to, u mňa to je no-go proste. Takže to drevo je u nás, čiže ja každé drevo, ktoré si kúpim, viem, čo kupujem, otáčam si ho, hľadám v tom a potom aj viem tomu zákazníkovi hneď, keď mi príde nejaký dopyt, mi niečo navrhnite, hneď budem reagovať. OK, máme tu. Buď pôjdeme do výraznej jaseňovej kresby, svetlejšie, trošku kontrast k dubovej, také medovej podlahe. Avšak sú jasene, ktoré sú aj tmavšie, ktoré sa veľmi dobre kombinujú s dubovým interiérom. Ja sa ani tam neotáčam, lebo to je úplne brutálne. Hej. Teraz tu vidím 3 veci, čo chcem, alebo 4. Ja keď ukážem, že ja zákazníkovi ešte ukážem, ako bude vyzerať ten odtieň farebný toho dreva vo finále, ako bude mať kresbu, ako bude mať a to je voda, to nie je... To je čistá voda, ale čistá voda, ktorá mi vlastne ukazuje tú farebnosť toho dreva. Kresbu mi trošku viac vyťahne. Takže toto je to, že ja potom navrhnem zákazníkovi do jeho interiéru, čo si myslím, a on to na konci len schváľuje áno alebo nie. Dobre, máme tu takých ekomaniákov. Ako pristupuješ k týmto ľuďom? Ekomaniákov. My sme mali jedného ekomaniáka aj vo firme. Áno, to bol náš super kolega. On u nás držal takúto práve ekolíniu, kde sme sa snažili čo najviac, najčistejšie aj separovať. Zároveň my likvidujeme všetok odpad, ktorý máme z našej produkcie, ktorý vzniká, lebo my pracujeme so živicou, epoxid a je to nebezpečná látka v samostatnom dvojložkovom stave. Čiže my všetky obaly, všetky absorbenty, všetko, čo z toho vznikne, sa nabalí do dávky a ide sa do firmy Fekupral, ja to poviem. Do firmy Fekupral chodíme likvidovať práve tento nebezpečný odpad a robíme to vlastne len tam sa u nás likviduje, nikde inde. Čiže to je prvý, pretože podľa mojich informácií viem, že bohužiaľ ostatní to likvidujú v komunále, čo je absolútne unreal. To viem aj reálne zo skúseností. Čiže my to je prvý taký. Po druhé máme Ecopolis sadíme budúcnosť projekt. Fakt? Áno, a my v zásade každý mesiac sa snažíme posielať, máme to tak, že kúpou každého stolu zasadíte strom. Paráda. Čiže my prispievame, aby oni tie peniaze potom investovali do zelenej infraštruktúry, miest a dedín a lesov a teda a sadia vlastne tam, kde je to potrebné, tak vysadzajú potom stromy. Čiže to je taký druhý. A potom, že snažíme sa áno aj pracovať s tou živicou takou, ktorá je najčistejšia aj pre naše zdravie, keď s ňou pracujeme, a zároveň aj pre toho zákazníka, pochopiteľne. Robíme len s nezávadnou a potravinársky s odporúčaním teda.
a aj takou, ktorá potom čo najmenej zaťaží zem. Krása, Takže... to som chcel počuť. Hej. Lebo áno, nakladanie a keď s sa odpadmi. niekto opýta, že ničíme lesy, tak my ich neničíme, pretože tieto dreva by boli, sú prirodzene, oni majú nejaké vády, nejaké kázy, nejaké takéto neduhy alebo sprachniveté miesta, ktoré by v lese len hnili a neťažili by sa. A tak sa v zásade aj pretvárajú na nejaký kus nábytku, umenia a dostávajú druhú šancu doslova. Ja to som chcel počuť, že sadíte stromy, lebo to sa mi veľmi páči. A hlavne to je to, čo by mal každý za sebou zanechať. Prírodu tak v takom stave, ako alebo nehoršom, hej. Nehoršom. K tomu portfóliu. Dobre, tak povedzme ešte niečo k tej výstave. Lebo k tomu som nedokončil, len výstavu Prahu. Čiže boli sme na výstave v tej Prahe, kde sme fakt, že ukázali rôzne druhy nábytku a aj s tým sme tohto roku išli na výstavy, že ideme ukázať, nie že vieme robiť stôl, lebo my to, že vieme vyrobiť stôl, dokážeme tým, že vám prinesieme živicovanú komodu. Šialený náročný proces na výrobu také komody, celomasívnej. Alebo že vieme vyrobiť posteľ, nádhernú celomasívnu. A to je vlastne aj v tomto roku pre nás taký míľnik a zároveň cieľ. V tomto roku sa venovať nie len stolom, ale aj iným súčastiam nábytku v interiéri, od knižníc rôznych, komody, zásteny a rôzne nejaké iné prvky, aby sme vlastne trošku aj rozšili to portfólio. A ja viem, že si že detailista, ako to zvládaš svoj detailizmus v tomto procese? Tak vieš čo, my máme už nejaké veci zadefinované a tým, že chlapci prešli celkom intenzívnym procesom na vnímavania toho, ako ja vnímam veci, tak už dneska vedia aj oni už predpokladať, ako ja to budem vnímať, ako to chcem. Poznajú už nejaké črty, ako to vnímam. Ale zároveň každú vec v zásade navrhujem ja u nás, zväčša každý stôl, každú komodu a potom len si zadefinujem števový. Toto je navrhnuté, to je odsúhlasené s zákazníkom, toto vyrobte a števo už potom riadi celú výrobu, čo, ako, kto, kde, jak má byť vyrobené, urobené, aby to držalo si tú líniu toho štandardu. Takže tak. Prvý stôl ešte sa niekde nachádza, alebo? Jasné. Prvé, my sme na začiatku ešte si povedali, že ideme vyrobiť 3 stoly konferenčné, na ktoré si zrobíme celú kampaň, na ktorom postavíme celý stôl. Nafotili sme ich profi, predali sme ich a do dnešného dňa máme prvé stoly u zákazníkov, kde sme s nimi v kontakte doslova, naozaj. A bol už tu dokonca prvé dva z troch už sú, už boli u nás naspäť a sme im robili refinish kompletný. A sme sa tam akože bavili, že ako sme pred tými rokmi dozadu vnímali to drevo a že kde sme sa dneska posunuli. Že ten akože posun bol fakt, že výrazný, zásadný. Takže, a to je prirodzené. Keď robíš dlhodobo, tak chceš rásť a chceš sa zdokonaľovať. My sme stvol.sk, stvol.sk. Všetko nájdete dole v popise a na sociálnych sieťach vás nájdú. Sme Stvol Slovakia, aj na Instagrame, aj na Facebooku sme. Aj na YouTube. Takisto aj na YouTube sme, áno, máme tam kanál. Ak chcete podporiť moju tvorbu, kliknite na odkaz dole. Je to odkaz na Hero Hero, kde nájdete nezostrihané videá, celé podcasty, celé rozhovory, backstage. Takže ďakujem vám všetkým za odbery, lajky a nezabudnite zdieľať a komentovať moje videá. Ďaká, čaute, peace. Rád by som vám ukázal pár miest v našej výrobe. Práve sa nachádzame v takejto našej administratívnej časti, kde za mnou je naše pracovné firemné tablo. Tu sú naši kolegovia, ktorí... V rámci GDPR, to len tak rýchlo prebehnem. Hej, pohode. Máme tu starý pancier od Martina Husovského z klavíra. A toto je naša taká administratívna časť, ktorá pozostáva z môjho pracovného priestoru, Saškinho a Števovho. A tu je Mišov pracovný priestor. Čiže tu nám reagujeme na rôzne dopyty zákazníkov. Saša spracováva web a stade v zásade my
To je naša taká riadiaca väža. Tu robíte tú kávu perfektnú. Tu máme kávu výbornú, áno. A poďte ukážem vám takéto naše kráľovstvo pracovné. Nie je to pri každom jednom, ale keď potrebujeme riešiť nejaké atypické veci a ich nevie si zákazník predstaviť, tak vieme to urobiť tak, že preniesieme ten stôl a hrajeme sa s ním, či už s podnožami, alebo s hranami, alebo s nejakými ďalšími informáciami. Ako vlastne zákazník príde väčšinou tu? Tu je prvý kontakt so zákazníkom? Sú zákazníci, áno, ktorí prídu aj k nám a dohodíme si s nimi stretnutie u nás osobné, ale väčšia väčšina je čisto na telefón, WhatsApp, Instagram, Facebook, mail. Toto je spôsob, akým fungujeme a pracujeme. Super. Tak poďme ďalej. A sme v takom našom hlavnom výrobnom kráľovstve, kde sú stoly v rôznych fázach výroby. Každý projekt má výrobné číslo, na základe ktorého sa naši kolegovia s unikátnym kontom nahlasia na tento stôl, akú činnosť na ňom idú robiť a ako dlho bude trvať. Si zaznačia štart a koniec. Tým pádom máme takisto každý jeden stôl natrekovaný a očasovaný, ako sa na ňom pracovalo, kto na ňom pracoval a aké práce boli vykonané. Sú tu v rôznych fázach opracovania. Sú také, ktoré sú len je na súrovo orezané, že ešte nemá to žiadne hrany a nič podobné. Máme tu tento mahagon, je to taký náš nový materiál. To nádherné, exkluzívne, exotické drevo, ktoré má krásnu farbu a kresbu a trošku sa mu dali také oble linie. Tu vedľa vám ukážem. Tu je ešte v surovom stave ešte len čisto vytvarovaný, taký jeden celomasívny dub, ktorý ideme asi v budúcom týždni, mu dáme ďalší postup v procesoch. Sú tu rôzne zákazky, ktoré sú odložené a podľa nejakých výrobných plánov a organizácie výroby sa ich kolegovia berú si a spracovávajú. Každý projekt je v rôznej fáze. Každý projekt zväčša rieši jeden kolega, čiže nie je to tak, že sa na jednom stole striedajú všetci, ale jeden stôl, jeden kolega. Teraz práve máme zhodou okolností, si spomenul takú peknú vec. Pracujeme na takom certifikáte o stôle, alebo teda príbehu. To je kniha príbehu stôlu, kde budú zadefinované pri takých trošku špecifickejších zákazkách, ako je napríklad táto. Poďte vám ukážem. Toto je veľmi zaujímavý kus jaseňového dreva, ktorý sme mali na výstave, alebo teda brata, alebo sestru z tohoto kmeňa sme mali v Prahe na výstave, kde sa aj predal. A tento je... Kvôli tomuto prišiel minulý týždeň zákazník z Prahy, ďalší, a vybral si tento kúsok, tento jaseň. Wow. Je to nádherné drevo. Je to 1750 roku ho zasadil podľa našich informácií v Mošovciach rod Revajovcov, v takej áleji jaseňovej. A toto je vraj jeden z týchto kúskov. Takže ideme ho ďalej spracovať a doplniť ešte ďalšie nejaké produkty, ktoré zákazník chcel. Normálne mi nevojde do kamery. Krása. No je obrovský. Tu máme, to si predstavte, že toto nebol najširší kus z toho kmeňa a je široký, že tu má 170 cm, tu je 140 a diagonálne má zhruba okolo 3 metrov. Wow. Takže nádherný kus. A to si fakt, toto bude zákazník. Áno, toto je, bude to krásny rokovací stôl v kancelárii, za ktorým bude sedieť, v tejto časti bude sedieť majiteľ a tu budú všetci vlastne, či už zamestnanci, partneri a jeho návšteva rokovať a rozprávať sa s ním. Takže nádherný kus. A toto je práve to, že z takéhoto dreva zrazu vznikne hodnotný kus nábytku, ktorý bude tu po generácie ešte. Poďte, ukážem vám ďalšie druhy dreva. Každý kus je originál, každý kus je jeden strom. Máme tu napríklad, ako som aj spomínal, z jedného kmeňa kusky, čiže 1, 2, 3, 4, 5 sú 5 kusov z jedného kmeňa. Čiže my
keď kupujeme to na celý balík, aby som vedel v rámci jednej zákazky, keď potrebujem viaceré produkty, tak mať z jedného dreva a nemá tam rôzne farebnosti orecha. Keďže vám ukážem, že farba orecha je naozaj rôzna. Orechové drevo to je také štandardné, hej, štandardný odtieň orechového dreva, trošku jadra, trošku bieľu, alebo teda viac bieľu. Toto je taktiež orechové drevo také štandardnejšie. Ale potom tu máme neštandardné orechové drevo, kedy je tá tmavosť úplne dokonalá, kedy to jadro prechádza až po kraj. A toto je práve to, čo som aj možno vysvetľoval vám v tej fáze, keď sme sa rozprávali, že ako zostavujem stôl, že musí mať nejaké znaky, ktoré mu dajú nejakú estetiku, vkus a taký nejaký dizajn. A toto je práve to, že tento kúsok má, teraz keď si pozrite spredu, hej, tam je krásna dokonalá kresba, ktorá pokračuje. A keby sme to dali teraz vodorovne, tak tá kresba bude umocnená ešte tým práve celkovým pohľadom na tú veľkosťou, áno. Tu máme takisto, čiže pracujeme so všetkými drevinami slovenskými, tvrdými, čiže od javorového dreva, toto je krásny jadrový javor. Jaseňové drevo je toto, jaseň je nádherný pre tú svoju takú kučeravú kresbu. On je taký svetlejší druh dreva. Máme tu veľmi pekný ojedinelý očkový topoľ. Očkový topoľ, to je fakt veľmi ojedinelé drevo, nie je ho veľa a nie je veľa takýchto očkových prvkov. Tu máme zostavenie na taký konzolový stôl pre zákazníka do toho Prahy. Takže, a tu je opäť tmavosť toho orecha, to je z toho istého kmeňa. Hej, tu už je druhé zostavenie druhému zákazníkovi, lebo si ho rozobrali. Toto je i pre jedného zákazníka, ktorý bol včera a teraz toto je druhé. Máme tu rôzne druhy, ešte je tu brestové drevo, agatové drevo je za tým ešte, dubové drevo, tu dub teraz nevidno, dub je na druhej strane. Tu je dubové vzadu, tu máme ešte vzadu odložený. Áno, máme tu rôzne druhy strojov. My najviac využívame práve veľkú formatovaciu pilu, takúto frézu, ktorá nám slúži na na hrubkovanie materiálov. Máme tu hobľovačku, hrubkovačku takisto, ale gro práce najzdĺhavejšej je detailing a brúsenie. Preto my používame tie najlepšie teda nástroje na opracovanie, ktoré majú tú citlivosť na ten štandard, ktorý my chceme dosahovať. Nie je to tajomstvo, máme tu všetko od Festulu a jediný Festul nám dokázal poskytnúť tieto výsledky, ktoré sme si zadefinovali. Tu je potom zlepené aktuálne nejaké zostavenie javorového dreva. Je to veľký 250 na 120 plat, ktorý je skladovka. My máme rôznych partnerov, ktorých vystavujeme v showroomoch. A keď máme niečo urobené navyše, umiestnime to v showroome u partnera a tam si to už nájde svojho zákazníka. Máme showroomy Prešov, Košice, Banská Bystrica, Praha, Bratislava a teraz ideme k partnerovi do Viedne a riešime ešte Budapešť. Keďže je tu blízko a je tam takisto... Keby niekto chcel showroom? Áno, veľmi radi spolupracujeme a otvárame ďalšie spolupráce. To znamená, ak máte showroom a ste nejaký dizajnový dom alebo nejaký architekt, dizajner alebo nejaký predajca nábytku, tak veľmi radi s vami otvoríme túto tému a pozrieme sa na možnosti spolupráce. Tak, toto tu je, ja to volám, že to je puzzle pre náročných. Hej. A kto chce, tak si môže urobiť nejaký stôl, hej, prísť a trošku. Keď chcete lacnejší stôl, do 100 €, tak bohužiaľ ručná práca. Hej, a môžete si robiť nejaký strom alebo nejakú dosku urobiť. Ešte potom ako rohlíky sa zo strúhanky potom vedia. Chápem, hej. Takže toto sú pláty, ktoré sú po sfrezovaní, po odliati, živicou, po vytvrdnutí správnych počet dní, koľko to má byť, lebo dnes, keď vám niekto vyrobí stôl za mesiac, je tam alebo krátšie,
tak pozor na to, aby použil takú živicu, ktorú má, dodržal postupy, ktoré má. V tomto stave musí takisto aj po odfrezovaní trošku chvíľu nejaký ten čas materiál si počkať, aby sa trošku vystabilizoval takisto a potom sa môže ďalej opracovávať brúsením, orezávaním a detailingom. Poďte vedľa, ukážem vám. Toto je naša sekcia, kde odlievame živice. Máme tu 6, myslím, že takých veľkých odlievacích stolov. U nás sa zväčša odlieva nárazovo, naraz stovky litrov, lebo najmä teraz v týchto letných mesiacoch, kedy živica má maximálnu ideálnu odlievacú teplotu nejakých 18-17 stupňov, čiže my tento priestor musíme vychladiť, aby sme mali ideálne výsledky s tou živicou. Preto sú tie stropy zateplené a takto? V zime, aby držalo teplo, a v lete, aby trošku tlmilo to teplo, ktoré ide zo strechy. Áno, tu sa miešajú rôzne pigmenty. Je u nás na to poverený kolega, ktorý má toto na starosti. A my už na základe toho, aký zákazník má dopyt, či chce nejakú bielostriebornú. Tu sme práve testovali takú jednu novinku, že sme vnútorné hrany nastriekali zlatým sprejom a zalialo sa to potom takou bielostriebornou živicou. Živicou zákazník mal požiadavku, ona má všetko zlato, mramorové, tak som mu navrhol, že čo keby sme urobili bielu živicu so zlatými vnútornými hranami, ktoré bude tak pekne jemne vidno tú hĺbku a budú tam na to ešte zlaté nohy. Bude to veľmi zaujímavé. To je taký set pekný jedalenského 2,5 metrového s 3 konferenčnými stvolmi, takisto z jedného kmeňa, to je celé urobené, čiže tá farebnosť, kresba je úplne dokonalá v každom kuse toho nábytku od nás. Na tom si dávame záležať v zásade aj. Takže takýto vlastne materiál po odliati musí u nás takých 15 dní zhruba vyčkať, aby sa ten proces zrenia a vytvrdnutia živice ustalil a mohol ísť na ďalšie opracovanie vedľa na frézu. Ako sme sa aj rozprávali pred chvíľočkou, my sme si to portfólio produktov trošku rozšírili a pracujeme taktiež aj s dýhou a kombinujeme ju s masívom. Čiže toto je taká pekná knižnica, ktorú sme pre zákazníka navrhli na základe jeho nejakých špecifikácií. Tam bude také pekné ozdobné čela, veľké celomasívne a to je také do jedného priestoru pekná vstavaná knižnica. Poďte ďalej, tu máme ešte spodnú frézu, ktorú takisto používame na rôzne diely, ktoré potrebujeme, také súčasti, alebo na hrany sa niekedy používajú. A teraz poďte vás zoberiem do takej tej našej najčistejšej a zároveň najkrajšej, najvoňavejšej, najdokonalejšej miestnosti, kde sa už to, čo kolegovci urobili vedľa, tak sa to krásne naolejuje, to je taký wellness, ja to volám. Čiže tu sa dodáva povrchová úprava stolom. Stoly po tejto povrchovej úprave potom voňajú krásne, sú dokonalé na dotyk. Môžem potvrdiť, voňa toto jak vo wellnesse ináč. Áno. Je to preto, lebo my používame 100% prírodný tvrdivoskový olej od Odis Oil, ktorý je to americká značka výborná povrchovej úpravy, ktorú my vlastne asi 5-6 rok aj distribuujeme na Slovensku a sme takými doslova ambasadormi a naozaj dlhé roky to používame a sme s tým veľmi spokojní. Veľmi dobre sa s tým pracuje, je to veľmi realistická povrchová úprava, nesmrdí u zákazníka, ale vonia a zároveň je 100% prírodná, čiže šetrí naše zdravie a zdravie zákazníka zároveň. A takisto ide v takej, že keď mám už naturálny stôl, drevo, tak dám na ňo niečo, čo je prírodné a nie nejakú chémiu, ktorá ho možno trošku degraduje. Čiže tu sú stoly, ktoré čakajú na svojho zákazníka, alebo čakajú na tento. Áno, tu je všetko, sú to stoly, ktoré sú 90% je všetko objednávka predané. Skladovky máme, toto je skladovka aktuálna, to je taký pekný dubový 210 cm dubový stôl. Skladovka je aj toto je taktiež 210 jaseňový. Keď si môžete všimnúť, aj tento dubový, aj tento jaseň
poď sa pozrieť bližšie. Má tú kresbu, neviem, či to uvidíš z tejto strany, tak potom možno z druhej strany tiež odporúčam ísť. Tak. A tu vidíš tú kresbu, ako sa hráme s tou zrkadlovosťou toho dreva, kde tá kresba je pre mňa proste zásadná a tam mi udáva to, ako ten stôl bude vyzerať. Krásne. Hej, toto je jaseň, má krásne také perleťové zriasenia po kraji. To z neho robia takisto taký ten trošku kvalitnejší materiál na pohľad. Máme tu taký stôl s vodopádovou riekou, A potom tu máme náš asi najväčší živicovaný stôl. Môžem priznať, že je brutálne ťažký. Má 4 metre na 130 šírku, to je hrúbka okolo 6 cm. Je to očkový topoľ z jedného kmeňa, 2 kusy, uložené tak, aby tá línia stredová bola naozaj ako rieka. Je vyplnený takou silver white živicou, perleťovou a čakáme už len na nohy od nášho zámočníka a ideme ho odovzdávať. Nádherný je to. Mnohí sa pýtajú, že, škoda, lebo je krásny, aký veľký stôl, aký veľký dom to musí byť, keď má takýto veľký jedalenský. Tak veľký dom to bude, lebo keď som počul, aká je veľká jedalen s obývačkou, tak som si že to sú... Že to mali moje dva domy je len obývačka. Takže naozaj ten stôl vyznie v tom priestore. Máme tu potom rôzne ešte, toto je zákazka do reštaurácie, máme tu 8 stolov do reštaurácie dubových, kde zákazník chcel mať taký set od nás, aby v tom jednom priestore bola jedna identita, jeden rukopis, čo v zásade zákazníci, musím povedať, že naozaj dokážu vnímať a potom trošku inak aj sa možno zapíše ten podnik u toho zákazníka. Keď vidí, že kladie dôraz na to majiteľ. Krásne. A výborné zároveň je to, že naše stoly sa aj v gastre dajú veľmi dobre refinišovať a opravovať. To znamená, je to lepšie ako nejaký dýhovaný materiál, pretože má oveľa väčšiu stabilitu a vieme ho do nekonečna opakovane refinišovať aj opäť nový. Takže tak. Máme tu potom taký krásny stôl, ktorý je kombináciou najsvetlejšieho javorového dreva v kombinácii s brestovým drevom, to sú také dve lamely, a lemovaný takisto je americkým orechom. Takisto sme chceli urobiť, že to je no river table, no river stôl, čiže bez rieky. Toto je rieka, toto je bez rieky, kde sme ale tú stredovú časť sme sa snažili trošku urobiť s nápadom a kombinovali sme rôzne druhy drevín. Takisto aj tá kresba v tých drevinách je veľmi pekná. A tento stôl v zásade čaká, zákazník, keď ho videl u nás na Instagrame, skočil po ňom, prišiel hneď na to k nám do dielne, zaplatil ho a čakáme, kým bude mať dokončený dom, aby sme mu ho mohli odovzdať. Čiže nie je problém, keď ten stôl napríklad tu trošku počká? Nie je to problém, pretože máme tu tak napríklad tento stôl z brestového, poďte pozrieť sa, tu je nádherná kresba. Wow. Toto je brestové drevo. Tento stôl má takých 70-80 kg. Toto je stôl na terasu, na krytu do exteriéru. Je kartačovaný... Na terasu? Na terasu, áno. Čiže to zvládne? Áno, ale krytú terasu, hej, si povedal? Krytá, áno, krytá, hej. Jasné. Krytá. Čiže tento je tu už nejaký čas a čakajú, kým zákazník dokončí. Tam ešte jeden potom je taký stôl, kde zákazník čaká, kým dokončí si interiér a odovzdávame. Teraz taký jeden z najmladších stolov je tento Brest. A toto je také veľmi pekne takisto ukážka, že ako to drevo je naozaj originálne každý jeden kus, pretože toto je brestové drevo, to je taký ten svetlejší. Brest, hovorí sa, že Brest je drevo tisícich farieb, ale aj toto na spodku tmavé je takisto Brest. Wow. Hej, takže to sú tie úplne rozdiely. Takisto vieme nájsť takýto čistý javor, svetlunky, ale máme javor aj, ktorý je či už očkový, alebo je taký jadrový, kde je to jadro tmavé a oveľa viac kontrastuje v tej kresbe. Tu hore je ešte nenaolejovaná taká lampa so smaragdovou živicou, vnútri bude podsvietená a bude taký prvok. A to je asi, myslím, že 4. kus nábytku k zákazníkovi. Hej, on proste... Tak ako väčšie je dobré, vieš. Ďakujem. Taktiež tu máme 240 cm dlhý stôl do reštaurácie. Toto je naše stôločenstvo dreva, ako som to nazval už dneska.
Vedľa máme ešte taký veľký sklad, kde je trošku taký organizovaný chaos a neporiadok, lebo máme množstvo aj orezov. Takže tu máš gaučík a tu si hráš na gitare? Hej, to je moje antistresové prostredie. Ja si tu sem tam tak sadnem, pustím si hudbu, zoberiem si gitaru do ruky. Mám tu vedľa aj biciu sadu, čo si tu rozložím a sem tam zahráme. Z okolností náš Mišo, nový obchodiak, je bubeník. Ja som gitarista bubeník a máme ešte jedného výborného gitaristu v tíme, kde sme sa minulé stretli, sme si zahrali, zadžemovali v robote počas práce. Som ich zavolal, poďte chlapci, ideme si zahrať, trošku sa odreagovať a bolo to akože... Malo to veľmi pozitívny na mne aj na nich účinok. Takže, a poďte vám ukážem ešte jedno také naše krásne miesto. Aby ste verili, je bicia sada. Je to v tme. V tme. A toto sú naše orezy. Ja to nevolám, že to je odpad, ale to sú orezy, ktorým ja ešte dávam nejakú druhú šancu, pretože z ich robím od rôznych obkladových nejakých plošných materiálov, cez nejaké denka, vázy, takisto vyrábame. Lebo tým, že naše drevo je veľmi naozaj špecifické, tou kresbou, tou hrúbkou a tým, že odkiaľ pochádza, z akej drevín, tak nedá sa len tak proste hodiť a spáliť. Čiže ja hľadám ešte nejaké ďalšie využitie a doslova by sme recyklovali aj tie orezy. Ja to poznám, každé jedno drevko sa v dielni zíde. A už sa nám to stalo viackrát. Napríklad vám poviem takú tú zaujímavosť o tom, čo som hovoril v tom podcaste ešte, že robili sme jeden workshop pre jednu firmu, kde sme mali pripraviť workshop taký stolársky a boli sme v Tatrách v jednom kongresovej sále a mal som pripraviť tam workshop pre asi 40 ľudí, tak sme z orezov našich živíc, ktoré... Tu je to, aha. Vidíš? Tu je to. Z orezov našich živíc sme robili, to je taký náš produkt, ktorý stále oprašíme pred zimou, pred Vianocami. Sme robili takéto, jak sa volá, cencule, ozdoby na stromček. Urobili sa diera, sme si to vybrúsili, prevlekla sa šnúrka, v zásade si vedeli si to ešte obrandovať, si to brali domov ako takú pozornosť. Hej. A pritom taková blbosť. A tak sme tým pádom som vedel, že OK, máme takýto nejaký materiál, ktorý sa mi smejú niekedy, že som jak striko držgrož, alebo ten škrečok, ktorý si len tu zhromažďuje veci a stále hovorím, že veď my tomu ešte vieme dať nejaký druhý život. Takisto máme tu rôzne aj orezy hrán. To vám ukážem vedľa. Počkajte, ja vám to prinesiem ukázať. Napríklad takéto orezy. Máme ich vlastne množstvo. A už sme ich začali zhromažďovať a rezať na 50 cm kusy, ktoré zrazu mám z toho nejaký obkladový plošný materiál, ktorý keď si dám na seba, vytvorí mi krásny nejaký reliefný povrch, nejakú mozaiku, každá je iná. V kombinácii so živicou. V kombinácii aj so živicou, alebo rôzne druhy dreva, tie tmavosti, tá hra tých hrán, urobí tú nejakú dynamiku v tom obklade a zrazu máte z toho od obkladu cez obraz, cez čokoľvek, hej. Takže nie je to, možno chlapci by to normálne vyhodili, ale hovorím, nie, toto ešte má ešte potenciál z toho niečo byť. A len v zásade nevieme, kedy sa to hodí. Zíde. Tak mám takú otázku. Áno? Mám super perfektné jedno drevo. Ste ochotní spracovať aj drevo, ktoré mám ja doma napríklad? Dobrá otázka, ale s touto vecou nie veľmi radi to robíme, pretože drevo z domu znamená, že buď nebolo sušené vôbec v sušičke dreva, alebo bolo sušené neodborne. A to znamená, že na to drevo sa nemôžeme spoľahnúť a to drevo nám začne pracovať už v procese našej výroby, nie že u zákazníka doma. A to je potom problém, lebo musíme dvakrát robiť tie isté procesy, čiže radšej to nerobíme, ak nemá to drevo pre zákazníka nejakú sentimentálnu hodnotu. Ak má hodnotu takú, že je to, ja neviem, drevo po detkový orech, ktorý on pred 100 rokmi zasadil. Z Kolumbovej lode, že to je z Kolumbovej lode. Tak vtedy to akože, OK, dokážeme chápať a vieme niečo vytvoriť, alebo navrhnúť, že OK, asi to nie je stôl do interiéru, ale nejaká lavica alebo stôl do exteriéru v pohode. Lebo práve to je o tom, že my pracujeme s drevom, ktoré je vakuovo sušené vo vakuovej sušičke a to drevo je takmer dokonale
takmer dokonale stabilné a v zásade sa vieme o to drevo my oprieť a s ním nejako sa spoľahnúť na ňo. Aby nepracoval tak, ako keď kúpime od niekoho, kto má vzduchosuché drevo a to drevo nám začne pracovať. Takže toto je naša taká ešte ďalšia také miesto, kde chodíme, keď potrebujeme nejaké také malé veci, prvky, alebo keď potrebujeme pre zákazníka nejakú pozornosť, ešte nejakú vázu, nejaké denko urobiť, nejakú servírovací podnos, alebo nejaké materiály, ktoré potom ešte vieme nejako využiť. Takže sme ešte v našom takom rohu, kde sú rôzne orezy, či už hrán, alebo aj rôzne kusy dreva. Tiež sa tu radi niekedy zastavíme a hľadáme ešte niečo zaujímavé. A toto je práve takéto, že máme takéto vázy, hej? To sme si my nejako navrhli, zadefinovali, ktoré sa opracujú, dá sa tomu nejaká identita, nejaké linie a zrazu je to krásna váza na suchý kvet. Dokážeme robiť aj rôzne trofeje, takisto robili sme pre rôzne firmy, rôzne súťaže so živicou, bez živice, také, ktoré naozaj sú hodnotnou cenou, nie len nejakým plastom alebo nejakou zliatinou. Takže som rád, že ste sa prišli pozrieť k nám, nazreli ste a verím, že ostanete naďalej s nami a sledujte nás na našich kanáloch Facebook, Instagram, prípadne na webe. Tak ja som rád. Tomáš, Rovnako. Veľmi inšpiratívny priestor máš. Ďakujem. Páči sa mi. Ja už som to x-krát povedal, už sa opakujem, už je to moc. Ja odporúčam všetkým, že by si pozreli tvoje sociálne siete, že by si pozreli internety, tam všetko je. Áno. Keď majú niečo, čo chcú spraviť, nech sú pozrú Pinteresty, ale hlavne nech idú na svoju webovú stránku stôl.sk, nech si pozrú sociálne siete Stôl Slovakia, Stôl Slovensko. Keď dáte st.vol, nájde vám, kde všade nás môžete. Kde všade ste. Kde všade sme, hej. Prosím všetkých, aby dali odber, like, lebo veľmi nám to pomôže. Zberáme na to, na charitu, na stromy. Čiže ja ti ďakujem ešte raz. Ďakujem, Slavo, ešte raz. Rád som ťa videl, spoznal a prajem ti ďalšie zaujímavé príbehy, aby si ich dostal ďalším a ďalším ľuďom. Poďme na to. Dobre, tak čau ešte Čau. raz. Čau. Ahoj. Pozerajte, lajkujte, šerujte, zdieľajte a robte, čo chcete. Čaute. Tak.